V ponuke máme nové balóny v baby blue farbe s matným finišom. Poďte sa pozrieť, ako som ich zakomponovala do narodeninovej výzdoby pre dievčatá. Jednalo sa o dvojičky, ktoré sú zároveň veľké fanúšičky klubu Slovan, takže celá výzdoba bola ladená do modrých farieb, vo viacerých odtieňoch a doplnené aj striebornou farbou. Tu na ďalšom zábere už vidíte, ako vytváram balónové girlandy, ktoré som pripevňovala na túto drevenú konštrukciu. Balónové girlandy boli organické, takže základ je z približne rovnako veľkých balónov. Následne ich doplním malými balónikmi a 48 cm väčšími balónikmi, aby som dosiahla organickosť celej girlandy. Takže postupne sa to takto kreuje. Tento proces aj s nafúkaním balónov trvá približne 3/4 hodinku až hodinku. Tu už vidíte výsledok. No a na vrchol obidvoch tých girland budem umiestňovať personalizované hviezdy. Na každú dám meno jednej zo sestier a nápis Všetko najlepšie. A keďže sa jedná o dievčatá, ktoré majú radi Slovan, tak som tam doplnila vo výrezoch aj také malé futbalové loptičky. Tieto hviezdy sú veľké 91 cm, sú naplnené helium, aby mi takto pekne stáli na tých girlandách. Ešte to trošku doupravujem, ale girlandy sú fajn, sú hotové. Takto to vyzeralo vo výsledku, celá výzdoba. Okrem toho mali dievčatá vo výzdobe aj helium plnené balóny, tú 20 v tej púdrovej modrej farbe s matným finišom. Každá mala ešte bublinu s menom a takto vyzeral celkovo vyzdobený priestor. Boli by ste radi za takéto prekvapenie aj vy?